Poďte so mnou tentokrát do Prahy, kde som prvú zastávku mala v Erika Fashion kvôli družičkovským šatám. Tento strih som si chcela pôvodne objednať, ale zistila som, že mi vôbec nesedí. Tu som zistila, že rúžová vôbec nie je moja farba. Potom zase, že mi nesedia tenké ramienka. Tieto sú skôr také na leto. Pri týchto mi bolo vidno až do kuchyne. Tu sme opäť pri tej nešťastnej rúžovej, aj keď ten strih je celkom zaujímavý. Tieto boli úplne mega, ale potrebovali by trochu doupraviť. Pekné, ale trochu obyčajné. No a toto je úplne že no go. Takže som sa išla radšej odmeniť do myčiaka na dokonalé buchtičky s vanilkovým krémom a karamelový veterník. No a túto naozaj odporúčam sa zastaviť, pretože je to naozaj mega. Pokračovali sme do mačacej kaviarne, kde bola moja duša opäť naplnená, pokiaľ neberiem do úvahy tie buchtičky z myšáka. No a takto sa tvárim ja, keď mi niekto povie, aby som nechytala mačky. No a pokračujeme mojou asi prvou mexickou večerou, ktorá bola fakt perfektná a nájdete ju pri náplavke. Ďalší deň začal fitkom, ale to vlastne nie je nič zaujímavé, takže pokračujeme s zastávkou v Manifeste. No a toto miesto bolo highlightom celého výletu. Je to Brasileiro, čo je jedna z mojich najobľúbenejších reštaurácií v Prahe, kde ješ na spôsob all you can eat, ale skúšaš vlastne rôzne druhy mesa alebo morské plody, grillovaný ananás, no a ďalších kopec perfektných. Na ďalší deň sme skočili na raňajky do novej predajne Vilgenu na Flore, kde som si aj trošku nakúpila. No a zakončili sme to návštevou azijského obchodu a potom aj reštaurácie, kde robia len 4 druhy polievky pho, na ktorej teraz brutálne fičím. No a to je všetko, takže vidíme sa na budúce. Pa, pa.